Je dobrá vodička. Dobrá vodička, no. Ona je čebola, ona je slaná. Je slaná, no. Ona je lieši všetko, no, presne. Pozor, Maxík, posol sa. Šikovný, šikovný, šikovný. Šikovný. Zakývaj, točím video, Maxík. Zakývaj sem. Zakývaj. Maxík, nájdi nejaký pekný kamienok pod vodou. Alebo nájdi nejakú mušličku. Ukáž. Krásne, čo to je? A to je piesok iba, Maxík. To je piesok. Ja aj nájdete ich sami, ja som vyberal fotoaparát, takže tam je troška bordel. Dlho nebyl tak dlho vo vode. It wasn't so long at the water. Nebol tak dlho vo vode. Teraz to stále hrá, dobre. Karašo. No, karašo, no. Vám spasím. Který mu pán rádol. Karašo. No poďme pod do vody, lebo poď sa ohriať do vody. Poď, lebo už sa trase, jak hada. Poď. Mač, mač. Lelelelelele. Kam bežíš, Maxos, kam bežíš? Poď. Skoč hlavičku, Maxík, do vody. Šikovný. Dobre, čo? Dobre. Šašulo. Aspoň zje obed. Zje, bude veľa jesť. Sa unaví. Bude jesť veľa na obed, bude unavený. Nebude plávať. Poď sem, si to samé plitka, no. Super. Karašo, Maxík, ideš. Tam bežkaj po piesku, tam je dobrý piesok. Ha, ha, ha.